To je úzka skupina ľudí, to sú tie biele kone, ktoré sú nastrčené a ktoré tu ryžujú z tých obrovských peňazí, ktoré idú na jednotlivé projekty. Oni berú peniaze z ďalších fondov. Viete, o akých peniazoch sa bavíme? Ako v Európskom sociálnom fonde bola 1,038 miliónov v minulom programovacom období, ak sa nemýlim. My sa bavíme o obrovských peniazoch. A to je len Európsky sociálny fond. Zoberte si školstvo, zoberte si pôdohospodárstvo, zoberte si ministerstvo hospodárstva a ich fondy. To sú brutálne peniaze. A pamätáte si Spišiaka, keď raz povedal, že na Slovensku už nie je čo privatizovať, tak celá mafia, celý organizovaný zločin sústreďuje svoju pozornosť na európske fondy. A to je fakt. Toto je fakt. Toto som sa rozprávala aj s tými policajtami, keď sme im ukázali tú mapu tých ľudí. Oni hovorí, my o tých ľuďoch vieme. Ale nás zaujímajú tí, čo sú za nimi. Lebo tí potom chodia pre svoje výpalné každý mesiac. A berú si obrovské peniaze. A to je čistá mafia. Či už je to politická mafia, či už je to naozaj že organizovaný zločin. A hovoríme o veľkých peniazoch, ktoré by mohli byť použité na zmysluplné projekty, len keby sa to zmenilo. A možno, neviem, som nepríjemne skeptická, ale neverím tomu, že zmena tohto zákona prinesie to, po čom tu niektorí voláme. Potom, aby sa tu proste prestalo kradnúť, lebo kradneme sami sebe.